Komžíka posunul puk na hokejku Antona Piskareva a ten svojím premiérovým gólom v drese Dukly upravil na konečných 6-1. Tu na to sa hneď po vhadzovaní presadil strelou do vinklu Piskarev. Nesadla dobre na hokejku Piskareva a jeho strela mierila mimo. Tam ale číhal pripravený Mišo Daniel, ktorý dopravil puk do bránky hostí. V 59. minúte Slavou aj dnes sme tam mali viac vyložených šancí do prázdnej brány, ktoré sme nepremenili. Čím to je podľa vás? Měli jsme, já si myslím, že už těch šancí je právě tolik, že kluci tomu už nedávají takovou váhu a musíme na tom to zapracovat, protože v nějakých důležitých zápasech, kdy těch šancí bude míň a budeme mít. V 56. minúte Michalica a v presilovke upravil na konečných 9-1 Hajas. Ten však v sledujúcich 3 minútach pridali ďalšie 2 góly zásluhou Daniela a Konečného. Gólom do šatne uzavrel druhú tretiu. HC Dukla Senica proti HK Slovan Levice. Seničania pred týmto zápasom boli na druhom mieste tabuľky a Levice v tejto sezóne ešte nezískali ani bod. Dukla ako jasný favorit ukazovala svoju silu od úvodu zápasu. Prvý gól prišiel v 4. minúte, keď sa presnou strelou presadil Piskarev. Na 2-0 zvyšoval v 7. minúte Čagan, keď pri avizovanom vylúčení Tri body sú 3 body, takže dobrý zápas a dneska Vaško. Povinné 3 body za nama, poďme na tú pizzu, dáme si pivko. Krátko na to sa do úniku dostal Piskarev a krásnou fintou vsietil víťazný gól.
Víťazný gól a zároveň si myslím, že hodný aj frajera na záver na Markíze. Písky. No nič chlapci, Piorandi sorry za ten posledný gól, to bola taká detská chyba. A tento klub pre mňa stavuje novú, ja som rád, že si ma takto privítali. A máme výborný manšaft na to, aby sme vyhrávali každý jeden zápas. Takže poďme makať. Tak ten tretí gól, teda tvoj prvý v zápase, ktorý si dal, taký celkom kuriózny. Čo si mal v hlave, premýšľal si nad tým, že to spravíš, alebo ako to vzniklo? No, prvom rade ja som rád, že to pomohlo akože týmu vyhrať. A za druhé, akože nikdy som to v živote netrenoval, ale ja som rád, že to tak vyšlo. Takže tak. Bol si hrať zápasu, na 2 góly si nahral, 1 si dal, aké boli tvoje pocity? No ja som hral so staršími, so skúsenejšími spoluhráčmi a to je naozaj fajný pocit, keď je taká návštevnosť, takže ja si to užívam. Takže za mňa je dobrá robota aj tímová, aj fanúšikov. Si jedným z nováčikov v Senici, ako sa ti to tu pozdáva? No a pre mňa to je akože áno, nový tím, ale chlapci ma výborne privítali a celý kolektív a musíme pokračovať a vyhrávať každý jeden zápas. Takže ja som to spokojný. Chodí tu veľa ľudí na tribúny, ako to vnímate vy vzhľadu tú podporu? Určite to cítime a snažíme sa vyhrávať každý zápas, aby bolo tu čo najviac ľudí. To určite pomáha a z toho potom je výborný pocit aj počas zápasu, aj po zápase. Aké sú plány do najbližších zápasov? No, určite vyhrať. Pred bránkou osamotený Piskarev a Baranovú prihrávku bez problémov poslal za chrbát brankára Hamuliakova. Do druhej tretiny sa tak išlo za stavu 4-1. Pozíciu papierového favorita Dukla ukazovala počas celého zápasu. V 27. minúte Baran opäť našiel Piskareva, ktorý poslal Duklu do vedenia 5-1. Prišla ešte v druhej tretine, keď sa trojica Baran, Piskarev, Daniel postarala o gól na 7-2. Dukla však chcela svojim fanúšikom priniesť vianočnú nádielku. V dnešnom rýchlom svete sa to moc nestíha, takže ja som sa skôr na toto sústredil. Strelbou hral číslo 31 Anton asistencia 24 Michael Daniel 1-0. Zároveň to bola náročná skúška pred play-off, keďže súperov Záka Bratislava v tejto sezóne ešte neporazili. Vstup do vyrovnaného zápasu však mali lepší Seničania, keď sa už v druhej minúte po Danielovom vyhranom buli v útočnom pásme presadil presnou strelou k tyčke Anton Piskarev. V 5. minúte dostala Dukla výhodu presilovej. Po faule Piskareva výhodu presilovej hry, ktorú sa im podarilo využiť a vyrovnať na 3-3. Práve Piskarev sa stal hrdinom zápasu, keď sa po Vaškovičovej prihrávke natlačil pred Mestera a backendovou strelou rozhodol o víťazstve Dukly 4-3. Hostia sa ešte pokúsili o vyrovnanie hrou bez brankára, ale Dukla bojovným a tímovým výkonom výhru ubránila. Když vezmu od první třetiny, kdy jsme vlastně hráli s výhodou domácího týmu,
ten jeden rozhodující gól a zápas se nám povedl. To je to tá doba, na ktorú sme všetci sa tešili celú sezónu, takže teraz treba sa sústrediť na každú maličkosť, čo sa týka prípravy alebo počas zápasu. Hovorím, že treba ísť do toho všetci spolu. Tak rozhodol si prvý play-off zápas, aké sú tvoje pocity? Ja si myslím, že rozhodli sme všetko spolu. Začína od kabiny, hej, a končí fanúšikmi, takže ideme ďalej. V zápase bolo viacero zákrokov na domácich, ktoré ostali rozhodcami nepovšimnuté. Tady v tom play-off, co se hraje, tak Nedávame si pozor na rozhodcov, sústredíme si na svoj zápas a nejdeme to riešiť absolútne vôbec. Takže budeme si sa podporovať a hej, je tam veľa emócií, ale si myslím, že to treba dať do toho zápasu. Treba dať do tej streľačky, aby sme si nakopli a išli do toho. Nakopli vás aj fanúšikovia, vnímali ste ich podporu? Samozrejme, že to je brutálna robota, brutálna práca každého človeka, ktorý sem prišiel a my sa si na to tešíme. Hej, a si vážime to, každý jedného fanúšika, čo je tu. Hostí strela, ale nebola presná. Stále Seničania v útočnom pásme. Pekné obtočenie, spätná prihrávka. Tu bude backendová strela, ktorú chytá do lapačky. Otáča na druhú stranu na Hanulu. Ten sa snažil presadiť 1 proti 1, tomu ale nevyšlo. Seničania takto vysúvajú Kocmana. Tak napokon je to Mikeska, backendová prihrávka. Dobrý zákrok hokejkov, brankára Holého. A do útoku môžu ísť trnavskí hráči. Tak je to hore-dole. Veľmi pekný hokej, Seničania sa snažia prekonať brankára Holého v tomto zápase. Kocman neúspel, tu je veľká šanca, ktorú mal. Nie je nikto z jeho spoluhráčov, Trnavčania takmer robia chybu, napokon aj robia. Toto je pokus, ktorý musel riešiť brankár Holý. Seničania sa dostali do zakončenia, stále majú možnosť znížiť, ale opäť výborný holík. Bol to Piskarev, ktorý mal dve dobré možnosti. Tu si pozrieme, no neviem, či to nešlo aj do Žrťky. A tu šanca Piskareva, jedna strela a následne sa dostal do takejto možnosti, ale bol veľmi blízko a holí